mladá študentka veteriny je na internátovej izbe so svojou staršou sestrou, ktorá si omylom ufikne prst. Odpadne a tá sestra, tá hlavná hrdinka v tom filme, zoberie ten prst a začne ho ožužľávať. Ako sa vám páčil film, podružnice, prstí Queen? Chúba, mám prstík, asi odvetnem. Nikdy? A páčil sa vám film? Hej. Bolo tam zbytočne veľa zadkov, prst. Akože bolo to zaujímavé, ľúbilo sa mi, jak to bolo natočené. Pohodíte, pohodíte. I prstíky, také tematické. A on však on zaspával, pozri, aký je rozespadný. Nezaspával. Akože bolo to super natočené, fakt. Akože aj, jak sa hrali. Čo sa ti najviac páčilo? Neviem, bolo to super divné. Bolo to dobre natočené a bolo to extrémne divné. Záver s vlasmi alebo záver s prstom? Najviac sa mi páčilo asi tá party na začiatku. To bolo také v pohode. A ktorá scéna bola najhoršia pre vás? Jak sa škrábala. Akože sorry, ale to bol fakt hnus. Première leçon de séduction, être une pute avec